Kabelky, ktoré potrebuješ mať vo svojom šatníku túto jeseň, part 1. Ako prvú tu máme Balenciaga Le City Bag. Samozrejme, nemusí to byť len Balenciaga, ale budeme vidieť presne tento tvar a štýl takej slouchy bag aj z ostatných značiek. A budú nastylované viacej formálne ako tu, ale samozrejme aj v street stylových outfitoch ako napríklad tu. Ako ďalšie tu máme oversized hobo bag. Videli sme ich práve vo veľkom už na runwayoch tejto jary a nikam neodchádzajú ani v jeseni. Uvidíme ich buď v takýchto hladkých prevedeniach, ako napríklad aj tu, alebo v štýle Bottega Veneta, ako napríklad tu. Ako tretie nám nikam neodchádzajú ani east-west bags a táto Alaja žije rent-free in my mind. Dajú sa nosiť street stylovejšie a uvidíme ich aj vo väčších prevedeniach, ako napríklad túto z Prady, ktorá bola veľmi populárna a myslím si, že to ešte tak chvíľu bude. Ale samozrejme aj v suede prevedeniach, ako napríklad aj táto Alaja. A ako posledné tu máme cowhide print, alebo kravičkový print, ktorý ozvláštne aj ten najjednoduchší outfit a dodá tomu takú sherry on top. A presne to tomu boring outfitu dodá takú bodku nakoniec. Ako napríklad aj tu, alebo tu.